priznala na Türlicher Weise, keď si už istá bola, že sa jej tá zlostná podarila roba, že mladý pán Barov celkom pobláznený grovku si nevšíma, porad kúrlovi iba ten neuší. Toto sú nezloby, to je rektorský diel, keď takto sa opávať. Toto je odpadlo mojich dobrodení. Ale nesmie som ju viac ani ukázať pred oči, škaredá táto nevďačnica. Tým úžasným dialektom, čo na srdci skrýva. Spojme dlane, dáme.